Priatelia, od januára začínam robiť aj power jogu v gyme, čiže môžete sa kľudne pridať. Je to cvičenie na celé telo, spevnenie, takisto na pružnosť, stretchingové, je to také pomalšie cvičenie, ale zapojíme všetky svaly na tele. Tí, čo už so mnou chodili cvičiť na power jogu, tak to vedia. Mňa toto veľmi baví, takže chcem sa opäť k tomu vrátiť. Ja budem veľmi rada, keď sa pridáte aj vy. Bude to bývať každú sobotu od januára Wolf Pride Gym priamo v centre mesta, parkovanie v Miráži prípadne. Môžete sa kľudne pridať. Bude k dispozícii aj permanentka na 5 vstupov a k tej permanentke bude jeden vstup gratis. To isté platí aj na klasické tréningy na skupinovku, čiže je možno zakúpiť permanentku, 5 vstupov a jeden vstup gratis navyše. Dobre? V tej cene permanentky už je aj vstup priamo do gymu, čiže neplatíte už vstup v gyme, ale len mne za permanentku a ja to vlastne ako keby vyrovnám spolu. Takže kľudne sa pridajte. Power yoga, je to cvičenie na spevnenie tela. Celé telo precvičíme, ponaťahujeme, uvoľníme, rozdýchame s komentárom, s mojim vedením, takže budem veľmi rada, keď sa pridáte, povedzte aj svojim kamoškám, známym, kľudne sa pridajte. Teším sa, ahojte!